Zdravím všetkých, týmto vás chcem pozvať na tohtoročný Lovestream Festival, ktorý sa uskutoční v Bratislave na Vajnoroch 7. až 9. augusta. Lovestream je podľa mňa taký zjav, tak pamätám si, keď sa pred tými 5 rokmi prvýkrát ukázal tento festival a v line-upe bola Dua Lipa a Red Hot Chili Peppers a ja som pozeral, že wow, tak je to neuveriteľné, ale tento rok už bude 5. ročník tohto festivalu, ktorý k nám každý rok nosí rozličných veľkých zahraničných umelcov. Tento rok znova nám nadelili hodne veľa zahraničných umelcov. Máme tu Swileyho, máme tu Shaggyho, máme tu toho Maryho, ale dvaja najväčší ťahuni tento rok sú teda David Guetta a Robbie Williams. Ja by som ešte argumentoval, že Bebe Rexha je taký tretí ťahuň hlavný toho piatku, aj keď teda tam oficiálneho headlinera nemáme. Jednoducho dúfam, že to bude zase skvelý večer a že si všetci užijú krásne koncerty, lebo z toho livestreamu ide taká pozitivita mi príde, taká dobrá nálada je vždycky na tom festivale a týmto by som vás chcel pozvať, samozrejme podľa toho, ako vám hovorí svedomie a hlavne dúfam, že si užijete všetky šovky a že si užijete celý festival. Rád som vás počul a majte sa dobre.